Vítajte v BetClick TV. V strede týždňa sú opäť na pláne európske poháre a Slovan Bratislava ako náš jediný zástupca v Európskej lige cestuje do parížskeho Saint-Germain, kde ho čaká veľmi náročný zápas. K tomuto zápasu sme pre vás vybrali nasledovné tipy. Paríž nebude chcieť určite nechať nič na náhodu a roztočí pred bránou Slovana poriadny kolotoč. Našim tipom na tento zápas je počet strelených gólov. Tipujeme 3 a viac s kurzom 1,6. Obrana Belasích prejde v tomto zápase určite zaťažkávajúcou skúškou. Vo forme je hlavne Brazílčan Nené a na to, že strelí gól aj Slovanu, je vypísaný kurz 2,0. A ako prekvapenie sme vybrali výhru Slovana s kurzom, to bol samozrejme len vtip. Veríme, že sa Slovanu konečne podarí aspoň streliť gól a na to, že to bude posledný gól zápasu, je vypísaný kurz 5,75. To je odo mňa všetko. Veľa šťastia pri výbere vašich tipov a nezabudnite nám nechať komentár pod videom.